Čaute ľudia, dneska tu má hrozné zvieratá, som zvedavý. Čo sa smejete aj pričapení? To čo je reklama na Colgate? Na zubnú pastu? Haha, no pozrite, aké majú tie hbodaky, tie zubíska. Oho, mu tam volá čo? Ty kokos, akú máš riť? Oho, let's dance. Na. Do parada, dobre si dal otočky. Oho, už odpadol hneď. Haha, už nevládze. A toto je čo? Tu je opička. A čo robí? Ona má rúško. No a my sme si vtedy museli šiť rúška. Koľko rokov pár dozadu? No, jasne. Tam to ešte len prišlo teraz, za tými opicami. No, ale pozrite, aká inteligentná tá opica. Viete si to matať? Na hlavu, samozrejme. Kde by si to dala, že? A toto je čo? Tak to je ký vrešťav, keď mu to šla vyplata. No jasne, alebo keď sa mu vôbec čo podarí. Ale on takto vreští. O toto je čo? To je zase opica. Čo dneska len opice budú? No veľmi si inteligentná. No zober si tú ruštičku, zober si, no. A daj sa orešok cez to sklo. Ja ľudia sú strašne krutí niekedy. Sa mu to daj normálne, cez okno. Aj. Toto je čo? To je nejaké zoologické, alebo čo? A už voláče pán skakalo? Počkáme si. Šimpanz. Skáče s tým človekom, vidíte to? Hop. No poď. Zarábaj keš, tak, jak zarábaj deš. Pozri sa na mňa, zarábam tiež. No, jasne. No táto čo robí? A mu mala skúšať, či není horúca tá lampa. Jasne. No, není horúca, jasne. Oho, mačka sa drží. Fúka vetor silno, ona sa drží, aby neodfúklo. Jasne. Drž sa silno tej onej. Alebo ide veterinárovi a nechce sa pustiť tej tyčky. Môže byť. Aha, to je buldoček. To som ja. Veď jej pomáš trošku, potlač ho. Ježiš, to je jaká chutná, ona je jaká nasrata. Nedám sa, jasne. No a toto je zlatý retriever, to ja poznám. Gold retriever, takzvaný. No daj packu. No toto je čo? To je opica? Nie, to je čierny psík. A on sa hrá? No, vidíte ako je spokojný. A toto čo je? Mačka. No, akú má fajnú srst, že? Ty kokso, parádna. No, aj pochváli niekedy tie mačky. A toto je mopslík, no. Ja veľa rozmu nepobral, ak na ňu pozerám. No áno, jasne, naraz. Toto je jaká tigrovaná mačka? Však tu je normálne tiger. Pozrite sa na ňu. No aj oči, aké má. Wow. A toto čo je? Mačka a pec? Alebo to je mačka, ktorá veľa zjedla? No je to mačka, ktorá veľa zjedla a ešte sa aj zlakla. No, ale henta je jaká našpunúvaná. A ďalšia mačka, toto je taká najbežnejšia, by som povedal. Ľudia, máte doma mačku? Napíšte do komentára. No, môžete mi kľudne aj menu, dobre? Jaj, toto je zákerné a ona to hodí na zem. Pozrite sa na tých psíkov, pozrite, jak čakajú. No oni čakajú asi na granulky, alebo čo? No, otvorte mi, jasný. Ježiš, toto čo je? Tu je jaké malé mačátko. A ďalšie dve sú tam, hop. Srábo si skočila. Slabo ešte musíš doraz, vieš? Aj, chudinka. No a toto čo je? To je mačka dobre, ani som nestihol povedať. Toto je husky, on má si rúju, alebo čo? Neviem, alebo bicykluje v sne. Toto čo? To je mačka, ktorá ide do sieťky. No, čo mám na to povedať? Je to mačka, ktorá ide do sieťky a nemá rozum asi. No, čo robíš? On robí kuzlo. Wow! Normálne je zamrzol z toho mozog. No daj jej takú malú mňamku, no ona tiež ľubí. Oho, ona ožíva. No poď, bojuj. Čo ťa trase na tej krabici? Nevieš sa udržať? Oho, čo robí? Pozri, aký je šikovný. No, ona ide pozerať v kine Star Wars, alebo čo? Alebo Kung Fu Pandu. No, čo robíš? Gaš? Minigolf hrajú. Aká je zakerná. No, jak jej to prehodilo. Aha, psík? Nechcem to. Je tam kuracina. No, nie, že padneš do toho koša, lebo kto ťa potom vybere? Určite padla. No, ona pije punč? Je toto možné? Mačka pije punč? No, čo robíš? No ty si jaká šikovná. Jaj, sa šmika sa mu, chcete, aby si dolamal nožičku? Aha. No, jaké má nádherné oči? Ona pozera do tej onej tašky, že či tam niečo není pre ňu nejaký výskaz, alebo čo? No, jaj, sa tam onej laka, vova, čo jej robia? Čo jej robíte? Ako je, pozrite, zo spodu biela a z vrchu zase čierna? No, hop,
Poď. Aj to som presne vedel, ako to dopadne. Same mačky sú tu. No, táto je Jaka, bielo-čierna tiež. A ona čo robí? Ona kýva nám. Zakývame jej. Čauko. No, ona tam má vešiak. No poď, bojuj s vešiakom. Aj, bože, tie mačky. Táto čo robí, ona si akčivuje. No tak poď, počivuj, relaxuj a podobne si oddychuj. Manta, som Godzilla. Vidíte, ak už zahodila, jak nič. Jak keby to bol bordel. Jej utekaj rýchlo, lebo ťa to trafí. A táto čo sedí? Ona oddychuje, no. A táto? Tá do krabice ide. No, neviem, či vyveze stade. Níže, pán, niež. Aha, to tam zavrelo. No a toto je zase ten retriever, čak to už som pozeral. To čo si mi sem dal? Znova to isté. A toto čo je, Havko? Havko, nespadni. Veď si ublížiš, prosím ťa, kamarát. Aj to je koník, poník. No. Ale nie to je lama a kôň. To môže byť aj Fifko. No. No čo ty robíš? Ona poreva kvetiny a ona sa snaží z toho napiť, lebo je smenná, viete. No, však daj do misky. Jak jej spravila? Pozri ešte na ňu, jak pozera, že čo? Že čo? Že akože nemohla som? To je jaké babetínko. A on ňu je s mačkou. Daj pozor, aby ťa nepoškrabila. No, ale ona nevládze, oddychuje. No a ty čo sa naťahuješ? Jak keby bolo vonku si chravo, keď je vonku fajn. No, pozri, aké srniečko. Aha, single player. Zase sa hrá s loptičkou sám. Však a čo? Nemôže sa zahrať? Jasne, že môže. No, mačky, tu máme zase 3. Široký, bystrozraký a dlhý. Klasika, dobre. Oho, to je oný, komisár Rex, zase asi. No, on sa umýva, lebo však asi smrdí. To čo je, zavolajte exorcistu, pozrite sa na tú mačku. Čo ona robí? Však musíte aj seknúť krížoch, moja. No, toto čo je? Nevidím tam nikoho. Aký bielý psík. Ty čo si sa stratil, kde? Jak ovečka. No, lopta je tam, plupta mu tam padla. No, bojuj, ale on mu neublíži, tej mačke, lebo oni sú kamoši, viete. No aj toľko vody, on si hovorí, že aspoň si umiem nohy tuto a potom idem domov. No, a zase beri. No, hraj sa s ním, hod mu loptičku. No, davaj, strel mu, kopačku daj. Tak. No aj toto je potvora, ona tam ten meter dala. No, hop, a do tej žihlavy. Alebo čo to je? No, keby to bola žihlava, inak by si vrešťala. Poď, bojuj, čo je? No poď, dám ti pravý hak. Uhni stade, to je moje miesto, čo tam chceš? Uhni, čo ma kopeš? Ale, nekopaj ma, si normálna? No, čo to je? Ona zaspala v šlapke? Jaké malé mačiatko, unavená je veľmi, no, vyčerpaná úplne. No, tuto máme my? Nemám, ja som si myslel, že to je robotický vysavač. A to je hrniec. Jak pozera na hnívanie zase? Čo ti zas nedarí? Povedz mi, no. Poškrapkaj ten oni. Áno, ten gaučík, lebo svrbí ho to. No, hop, a na zem. No, to sú zakerné tvory. No, čo máš? Grcaj. Fuj. Hrúza. A toto je Garfield farba, no? Ale má jaké krásne biele duško zase. No? Jaj, bodkovaný kvoň, není bodkovaný tentokrát. A pozrite, jak ho bere. To sú dvaja kamoši. Malý a veľký kamoš, no? Ježiš, toto ja chcem tiež, to je paráda. To s tým vyskočíš? To mi nehovor, že s tým vyskočíš. Oho, on s tým kuráťom vyskočil aj hore. Ja odpadnem. No, toto ukradol z autoškoly určite, lebo my sme tam mali, také mali. No, teda Iggy hovoril, že také tam mal. No, a toto čo je? Nezhoď to celú tú perinu. Aj bože. No, to je tak, keď máš mačku, robí bordel. Pozrite sa. No, pozriem, čo tam máš. Ukáž, nemáš tam poňožky? Ukáž, zripi tu máš, fuj. No, toto čo je za rasu? To je nejaké šteniatko, ale už som zabudol, aká rasa. Nie to ten oný zlatý retriever? Neviem. A to čo je? Zas mačka, pozrite, aká je rýchla. Hop. A už je tam. No, to by sa nepovedali na ňu, že? A toto je komisár Rex? Nazdar, čo ti je teplo, keď máš vyprazený jazyk? Sa chladíš? A však sa môžeš trošku ochladiť. Aha, pozrite, zas tá mačka. Pozeráš, aké má nechty spravené. Poškrapkaj ma, tuto ma poškrapkaj na chrbatiku, no?
Ну, що си дам з тих хланічки, си виберем няку моцарелку, або що си дам? Смотану, або що? Ну, цвіт поране, аж на зим, грудник на зим, помель, єна, два. Ого, яка інтелігентна, ще до почитача йде. Ну, то і така між лихо гухіть,